Verím, že toto video mnohým otvorí oči, ale taktiež mnohých možno aj nahnevá, dokonca pobúri. Žijeme v dobe, kedy sa ľudia hnevajú za každú maličkosť. Ľudia, a hlavne my, kresťania, sme zabudli, čo nám Ježiš Kristus odpúšťa. To, že jeho stvorenie ho zbilo, ponížilo, pľulo na neho, vysmievali sa. Biblia hovorí, že mu trhali bradu a viete čo? Neuhol a nechal sa takto ponížiť. Nakoniec ho ukrižovali. A pre koho to urobil? Pre teba a pre mňa. Kto z nás si naozaj zaslúži vidieť Boha? V Biblii je verš, ktorý mi dáva husiu kožu. Usilujte sa o pokoj so všetkými a o posvetenie, bez ktorého nikto neuvidí Pána. Biblia je Božie slovo. Je to dané od Boha. A toto Božie slovo hovorí, že bez posvetenia nikto neuvidí Pána. Včera som počul niečo, čo mi otvorilo oči. A otázka znela takto. Ak by si mal všetko, zdravie, peniaze, pokoj, pohodlie, potreboval by si Ježiša? Alebo lepšia otázka, chcel by si Ježiša, aj keď máš všetko? Alebo ho chceš len vtedy, ak niečo potrebuješ? Neviem ako ty, ale toto preniklo hlboko do môjho srdca. Priznajme si to. My ľudia sme skazení. Teraz poviem niečo, čo vyvolá pobúrenie. Nikto z nás nemá zaručenú spásu, či si veriaci, služobník, pokrstený, ba dokonca kazateľ. Boli ste niekedy na pohrebe, kde miestny farár povedal, že človek, ktorého pochovávajú, je už v nebi s Pánom. Dokonca, aj keď ten človek bol možno neveriaci. Komu sa to zdá normálne? Pozorne počúvajte, čo povedal Ježiš. Ja som pravý vinič a môj otec je vinohradník. Každú ratolesť na mne, ktorá neprináša ovocie, odrezáva a každú, ktorá prináša ovocie, čistí, aby prinášala viac ovocia. Vy ste už čistí pre slovo, ktoré som vám povedal. Zostaňte vo mne a ja vo vás. Podobne ako ratoles nemôže prinášať ovocie sama od seba, ak nezostane na viniči, tak ani vy, ak nezostanete vo mne. Ja som vinič a vy ratolesti. Kto zostáva vo mne a ja v ňom, prináša veľa ovocia, pretože bezo mňa nemôžete nič urobiť. Ak niekto nezostáva vo mne, vyhodia ho von ako ratolesť a uschne. Potom ich pozbierajú, hodia do ohňa a zhoria. Ak zostávate vo mne a ak aj moje slová zostávajú vo vás, proste čo len chcete a stane sa vám. Môj otec je oslavený tým, že prinášate veľa ovocia a že sa stávate mojimi učeníkmi. Ako teda máme byť v Ježišovi a on v nás, aby sme prinášali ovocie? Lebo ako je napísané, ak niekto nezostáva vo mne, vyhodia ho von ako ratolesť a uschne. Potom ich pozbierajú a hodia do ohňa a zhoria. Predtým, ako sa k tomu dostanem, ak si ešte stále tu a stále pozeráš toto video, gratulujem. Mnohí už klikli niekde inde, lebo chcú počúvať len pekné veci. Ak by toto video bolo o modlitbách, všetci to pozerajú. Ak je toto video o tom, či naozaj chceme Ježiša a pre neho žiť, len zo pár ľudí to chce vidieť. Nie nadarmo Biblia hovorí: vchádzajte tesnou bránou. Veď priestranná brána a široká cesta vedú do záhuby. A mnoho je tých, čo ňou vchádzajú. Do života vedie tesná brána a úzka cesta a málo je tých, čo ju nachádzajú. Tesná brána je život podľa Biblii. Posvetenie alebo svetosť, o ktorej Biblia hovorí, že bez nej nikto neuvidí Pána. Ľudia chcú žiť život podľa toho, ako oni chcú, no stále mať spásu. Dáva to zmysel? Ako teda máme byť v Ježišovi a on v nás, aby sme prinášali ovocie? Cez jeho Ducha Svätého. Ježiš musí žiť v nás. Jeho duch nás musí naplniť. A ak žijeme podľa ducha, tak budeme plodiť ovocie ducha. Biblia hovorí: hovorím však, žite podľa ducha a nebudete spĺňať žiadosti tela, lebo telo si žiada proti duchu a duch proti telu. Navzájom si odporujú, aby ste nerobili, čo by ste chceli. Ale ak vás vedie duch, nie ste pod zákonom. A skutky tela sú zjavné: smilstvo, nečistota, chlipnosť, modloslužba, čáry, nepriateľstva, svár, žiarlivosť, hnevy, zvady, rozbroje, roztržky, závisť, opilstvo, hýrenie a im podobné. O tomto vám vopred hovorím,
Ako som už skôr povedal, že tí, ktorí robia také veci, nebudú dedičmi Božieho kráľovstva, čiže nevstúpia do neba, nemajú spásu. No ovocie ducha je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, dobrota, vernosť, miernosť, sebaovládanie. Proti takýmto veciam nie je zákon. Tí, čo patria Ježišovi Kristovi, ukrižovali svoje telo s vášňami a žiadosťami. Ak žijeme duchom, podľa ducha aj konajme. Čiže ešte raz, usilujte sa o pokoj so všetkými a o posvetenie, bez ktorého nikto neuvidí Pána. Raz som urobil video o vojne Izrael versus Palestína, kde som hovoril o tom, že nikto nie je víťaz a obaja sú len porazení, pretože na oboch stranách trpia nevinní, ktorí toto nechcú. Ľudia ma išli linčovať za to. Mnohí si vyberú stranu a nenávidia tú druhú. Toto nie je láska. Toto nie je ovocie ducha. Dokonca aj YouTube mal s týmto videom problém. Dajte mi prosím vedieť, čo si o tomto videu myslíte a či chcete viac takýchto videí. Prednedávnom som spustil stránku, na ktorej nájdete prepísané modlitby, ktoré sú na tomto YouTubeovom kanáli. Taktiež som pripravila niečo špeciálne pre tých, ktorí chcú posunúť svoju vieru ešte ďalej. Pod videom nájdete link, kde sa môžete prihlásiť k odberu e-mailov, ktoré posielam raz týždenne, teda každú nedeľu. Každý e-mail, ktorý posielam, zaberie maximálne 5 minút vášho času. Zdieľam v nich ešte hlbšie modlitby, povzbudzujúce slovo, pravdivé príbehy o tom, ako Boh urobil niečo úžasné a hlavne zdravé biblické učenie.